Úrad doprava. Pilot počas všetkých týchto manévrov, vždy je to, tak my to voláme iba tzv. Výmena. Vždy je to výška za rýchlosť, rýchlosť za výšku. A vidíte, ako pilot otočí vrcholník o 180 stupňov rozbieha, vrcholník naberá rýchlosť do predným letom stredu dráhy, kde prudkou zatáčkou s náklonom až 60 stupňov vykoná ešte jeden obrat do 360 stupňov. Následne bude pilot letieť doľava od dráhy nízko nad terénom a v tejto fáze letu sa piloti budú pripravovať konfiguráciu vrcholníka na tzv. Letné pristátie s dojazdom. Inými slovami, pristátie lietadlovým spôsobom. Tento manéver sa využíva častokrát, keď potrebuje pilot pristáť vo vysokých nadmorských výškach, keď výkon vrtuľníka nedovoluje vykonávať tzv. Vertikálny vzlet alebo pristátie. Vrtuľník dokáže pristáť rovnako ako lietadlo a je to menej náročné na výkon vrtuľníka.